Cesta do hlbokej minulosti vesmíru sa už začala, a to vďaka vesmírnemu teleskopu Jamesa Webba. Za posledné 2 roky prenikol tam, kam žiadne ľudské oko predtým nedovidelo, do éry, ktorú nazývame kozmický úsvit. Dokázal zaznamenať najstaršie galaxie, aké boli kedy pozorované. Objavili sme ich desiatky a sú šokujúce. Sú oveľa väčšie, jasnejšie a komplexnejšie, než by mali byť len pár stoviek miliónov rokov po veľkom tresku. Podľa doterajších modelov sa v tej dobe mali len tvoriť prvé jednoduché hviezdy. Tieto galaxie sú dôkazom, že vesmír dozrieval oveľa rýchlejšie, než sme si mysleli. Je to ako keby sa narodilo dieťa a na druhý deň už behalo maratón. Teleskop Jamesa Webba nám doslova otvára bránu k začiatkom časov a my práve vidíme prvé svetlá vo vesmírnej tme. Ak sa ti páčia videá a obsah o objavovaní vesmíru a astronómii, daj mi prosím odber na YouTube kanál a sleduj môj Facebook.